A dobrý večer. Ako sa máte dnes? Lepšie ako včera? A horšie ako zajtra? Viete, je to pre mňa zaujímavé v živote, že včera alebo minulosť nezmeniť. A môžeme zasiahnuť do minulosti. A budúcnosť, vieme, čo nás čaká. Už potom povedia niečo, v Biblii píše, čo sa stane v budúcnosti. Sme si na 100% istotní, že to tak bude? Globálne vieme, však spievali nám náš kraj prichádza, či ako sa povie to česky, dobre hovorím? Ale my chceme demokraciu. Aký kráľ? Aké kráľovstvo? My chceme, aby ľud vládol. Neviem, koľko sa nám darí vládnuť. Toto je problém, preto potrebujeme kráľa. I to viete, keď sa ma pýtajú, či za koho budem hlasovať, keď prídu voľby, tak ja vždy poviem, že ja som už dávno hlasoval a mojou túžbou je, aby celý svet bol kráľovstvo. Prečo? Že ako? No takto. Každý politik sľubuje všetko to, čo sľubuje, aby jemu bolo dobre, nie nám. Jediný, ktorý sľubuje, aj sľúbil nám, že nám bude dobre, to je Ježiš Kristus. A to aj ukázal. Kde ukázal? Na kríži. Keď zomrel namiesto nás. A preto ja chcem to kráľovstvo. Preto aj ten zlodej, teraz vy, ktorí ste čítali Bibliu, ten zlodej chcel byť v takom kráľovstve, kde je Ježiš kráľ. A povedal, pripomeň si na mňa, keď budeš v tom kráľovstve. Tak vráťme sa k tomu, čo sme aj včera hovorili a aj tomu, čo som povedal. Budúcnosť nevieme, predpokladáme, OK. Minulosť nemôžeme vrátiť, čo jedine máme v svojich rukách. Dnes. Jeden môj spolužiak, keď som študoval teológiu, však bol som mladý a perspektívny študent, mal som 50 rokov, keď som zapísal teológiu, tak taký trochu mladší odo mňa môj spolužiak, keď niečo urobil zlé a títo študenti dajú, čo si to robí, čo si teraz, neviem, či správne poviem to česky, lebo z Moravy bol, on povedal, príšte sa polepším. Tak, koľký z nás hovoríme, príšte sa polepšíme. A kto povie, teď sa polepším. Lebo viete, dnes je v mojich rukách. Včera to už prešlo. Zajtra neviem. A preto je veľmi dôležité, ak sa rozhodujeme, aby sme sa to rozhodli dnes. Lebo zajtra to nie je v našich rukách. Tak vráťme sa. Ja neviem, či teraz mám dať odpoveď na otázku. Lebo otázka je vlastne to, čo sme aj včera mali, vy, ktorí ste boli. Ja skúsim to nejak prečítať. Je to trochu pre mňa také zvláštne. Otázka znie takto. Na základe čoho ste došli k opravdému presvedčeniu, že Boh a Biblia sú pravdivé. Vy, ktorí ste boli včera, tak rozumeli sme otázku, tak? Dobre som to prečítal. Vy, ktorí ste boli včera, čo som povedal, aký zdroj informácie my máme? Čo som teraz ja tu robil zle? Niečo som asi pritisol?
Tak včera sme povedali, že existujú zdroje. A to je rozum. Tak. Znamená, my rozmýšľame o niečom a potom, ak nevieme, čo a ako ďalej, tak potom hľadáme informáciu. A na základe tých informácií my zbierame určité vedomosti. Len to nestačí, ak nemám skúsenosti. Keď som začal tu hovoriť, tak som vám povedal moje prvé kázanie, aké bolo. Pozeral som sa na ruky a hovoril, prečo sú mi dlane mokré a ústa suché. Keby to bolo opačne, tak by to bolo veľa krajšie. Dnes vidíte, ani papier nepotrebujem, aby som kázal. Znamená, niečo som získal a taktiež mal som aj určité skúsenosti aj s Bohom. Ale keby som vám teraz o skúsenostiach s Bohom hovoril, tak by sme do zajtra ráno boli tu. Tak nejaké skúsenosti som zažil, prežil, niečo sa odohralo v mojom živote, čo by ukázalo, že ten Boh pri mne. A žiaľ, ten tretí krok, ktorý nikto na svete nepoužíva, len veriaci ľudia, to je táto kniha. To je tretí zdroj. Znamená vedomosť, určité informácie príjmate, skúsenosť, kde vidíte, že tie informácie, ktoré ste prijali, majú svoj význam. A tretie, to je Božie zjavenie. A Boh sa nám zjavil cez túto knihu a dal nám určité príkazy, rozkazy. Aj to sme si povedali, tak prečo, keď sme boli malí, tak nás rodičia otravovali a stále nám hovorili, toto smieš, toto nesmieš. Ja som mal jeden veľký problém, neviem, či dobre poviem, mandle som mal choré. Tak, keď príde z Ivaneho otcov, hovorím, také mandle. Tak mi potom penicilín dávali stále. A keď prišlo leto, a ja hovorím, maminka, to poviem o vašich peniazoch, ale len pár koruniek, tak si kúpim zmrzlinu. Všetci moji kamoši, a chcem aj ja zmrzlinu. A maminka mi nedala peniaze. Ja hovorím, maminka, prečo si taká zlá? A prečo mi nedala peniaze? Lebo by som zajtra už nemohol hovoriť. Tak bola zlá, alebo dobrá? A viete, keď som operoval tie mandle, a keď sa maminka pýtala, čo chceš, aby sme ti kúpili, čo si myslíte, čo som povedal? Zmrzlinu. Tak vidíte, toto je to, čo Pán Boh vlastne nám hovorí v tejto knihe. On nám hovorí, čo je dobre pre nás. On nás informuje. Dáva nám určité informácie. A to môžem prijať, môžem odmietnúť. A vďaka informácii budem citovať múdreho Šalamúna. Víno je posmievač. Každý, kto za ním chodí, nebude múdry. Tak som rozhodol, že prestanem piť. Moji kamoši, ktorí nerozhodli, že prestanú piť, viac vôbec nerozhodujú o ničom. Prečo? Lebo sú pod zemou. Tak aj to je skúsenosť. Ja som živý, pretože som prijal radu, ktorá je napísaná tu. A toto je teraz otázne, koľko sme my ochotní prijať to, čo nám Pán Boh ponúka. Tak ako čo som povedal, pôjdeme ďalej, ale niečo by som chcel zopakovať, a toto budem opakovať stále. Niečo, čo je základ tejto knihy. Nie základ kresťanstva. Prepáčte, kresťanstvo má iný názor ako Biblia. Teraz ste prekvapení, tak? A všetci prisahajú na Bibliu. Čo hovorí Biblia?
Čo sme si... V prvom verše, hneď, v prvom verše. Boh nemôže byť stvorená bytosť. Nemôže. Ani jedna stvorená bytosť nemôže byť Bohom. A teraz len vám pripomeniem jednu udalosť, ktorá sa deje vo svete. Bosna, Hercegovina. Mesto sa volá Medžugorje. Kto sa tam zjavuje? Kto sa zjavuje? A môže tá stvorená bytosť byť Bohom? Podľa Biblie nie. Ale okej. My máme právo na náš názor. My môžeme prijať čokoľvek chceme, tak? Nakoniec, vedecký svetonázor povie Boha nie. Žiadne zázraky neexistujú. Neexistuje nejaký duchovný svet, existuje len materiálny svet. OK. A oni žijú tak. Ja nemám nejaký dôkaz teraz, aby som povedal, Bože, otvor nebesia a ukáž sa im, aby verili, aby vedeli, že existuješ. Nie. To je osobná záležitosť každého z nás. Či chceme to, alebo nie. Nie, či nás niekto presvedčil, alebo nás nepresvedčil. Ale či chceme ísť do kontaktu s Bohom, alebo nie. A preto budem o tých vzťahoch hovoriť dnes. To, čo nám povie jedna židovská kniha, je veľmi zaujímavé. Tá kniha sa volá Talmud a v nej píše, že svet nevidíme, aký je, ale aký sme. Povedzte mi, čo som ja potreboval, aby som prečítal to, čo písal. A prečo? Lebo nevidím. A čo si myslíte? Že my vidíme svet taký, aký je? Nie. My vidíme na základe nášho pohľadu, nášho názoru. A ak chceme vidieť naozaj, aký je svet, tak potrebujeme duchovné brýle. Táto kniha hovorí, aký je svet. Skutočne. A nie tak, ako si my zamýšľame svet. A to je vlastne základ. Jeden, ako čo som povedal aj včera, z najmudrejších ľudí, Biblia hovorí, že bol najmudrejší, Šalamún, kráľ Šalamún, tak napísal tieto slova. Niektorá, nie jedna cesta, lebo niektorá cesta vidí sa človeku správna. A on si myslí, že to je to správne, to je to orechové. Ale nakoniec sú to cesty smrti. Včera, dnes, zajtra. Čo si myslíme? Budúcnosť. Môj kamarát, s ktorým som bol vo válke, tak povedal, že sa musí ženiť, lebo frajerka je tehotná, zajtra deň zahynul. Sa oženil. To decko má dnes 34 rokov. Nikdy nevidel svojho otca. Nám sa zdá cesta správna. Myslíme, že budeme žiť do nekonečná a že to, čo robíme, je správne. Prečo? Lebo taký máme názor. Svet nevidíme, aký je, ale aký sme. A Biblia nám hovorí, že nie každá cesta je tá správna cesta, ktorá ťa vedie do života, ale ťa môže viesť aj k smrti. A ja sa budem zaoberať túto s vami s prvou, s druhou a s treťou kapitolou. Dobre, aj so štvrtou. Z prvej knihy Mojžišovej. A v týchto 4 kapitolách budeme mať všetko. Svetonázorovú perspektívu, čo sme si povedali? Čo je svetonázorová perspektíva Biblie? Boh nemôže byť stvorená bytosť, ani jedna stvorená bytosť nemôže byť Bohom. Mali sme taktiež ten cyklus stvorenia
A videli sme, že ten cyklus trval 7 dní. A 7. deň bol sformovaný, aby obsahom 7. dňa boli vzťahy. Ako vzťahy medzi Adamom a Evou, tak aj vzťahy s Bohom, tak aj vzťahy s prírodou. A spolu s Pánom Bohom sa tešili, radovali sa všetkému, čo Pán Boh stvoril. Viete, keď sa pýtame, ako Boh stvoril človeka, tak možno niečo aj môžeme povedať, ale veľmi málo. Ale celá Biblia je napísaná, prečo Boh stvoril človeka. Nie ako, ale prečo. Aby žil šťastne na zemi a žil vo vzťahu s Bohom. Žijeme šťastne? A žijeme vo vzťahu s Bohom? Možno aj žijeme šťastne, ale nezaujíma nás Pán Boh. A to je teraz otázka, dokedy to naše šťastie bude trvať. Tak to, čo Biblia ďalej hovorí, je tzv. Tematická perspektíva, alebo čo je hlavnou témou. A taktiež začína aj nejaký príbeh, nejaké udalosti, ktoré sa dejú na tej novej planéte, ktorú Pán Boh stvoril. A pozrite tuto. A Boh stvoril človeka na svoj obraz. Tak píše. Na obraz Boží ho stvoril. Koľko pohlaví? Pýtajte sa gendera, koľko je pohlaví. Aj to je názor. On má svoj názor. A ľudia prijímajú aj ten jeho názor. Tak, žiaden problém nie. Rozumiete? Znamená, Biblia nás nechce do ničoho tlačiť, nútiť, presviečať. Ona len povie jej názor. A čo hovorí? Ako sme stvorení? Ako mužské a ženské pohlavie. Človek je mužské a ženské pohlavie. Bodka. Viac ďalej nevysvetľuje Biblia. Jednoducho, to je informácia. OK. My môžeme si myslieť, že sme barani. To je už náš názor. Svet nevidíme, aký je, ale aký sme. Tak toto je to, čo je dôležité, aby sme pochopili. To, čo je dôležité vo tom procesu tvorení, je čo? Komunikácia. S kým? S Bohom, s prírodou. Na rozdiel od evolúcie, teraz ja hovorím ako laik, neštudoval som to, ktorá hovorí, že všetky zvieratá boli divoké a potom človek si niektoré, ako poviem to česky dobre, pochočil, skrotil, tak odomácnil. Biblia hovorí, že všetky zvieratá boli domáce. Prečo? Komunikovali s človekom, nie že sa zhovárali, ale ho poslúchali. Adam každému zvieraťu dal meno. Znamená, všetky mená zvieratá dostali od človeka. Ja som nad tým rozmýšľal, ako je možné, že Adam teraz každému zvieraťu dal meno. Mal som kamaráta, žiaľ, ktorý pre alkohol skončil, zomrel. On robil na družstve, ako by som to povedal, ako pastier. Družstvo malo nejakých 300-400 oviec, tak on bol pastier, mal aj psov, takých tých pulinov, ktorí to strážili. A ja som raz bol pri ňom, tak trochu sme sa zhovárali. A ja hovorím, tieto ovce sú nie všetké rovnaké. Nie. Každá sa rozlišuje. A musím ti priznať, že každá ovečka má svoje meno, ktoré som im ja dal. 300 oviec. On presne vie, ktorá je ktorá. Pre mňa sú mi všetky rovnaké. Prečo? Lebo mám s nimi nejaký vzťah. Iný ako ja. Tak toto je to, čo nám Biblia povie. Všetky zvieratá boli domáce. Znamená, neboli divoké. Kedy zdivočili, to uvidíme dnes. Tak, Hospodin niečo aj prikázal. Ako aj my, čo hovoríme našim deťom, tak aj Hospodin niečo prikázal a povedal, môžeš jesť všetko. Všetky stromy som ti dal na pokrm. Všetko, čo nosí seme. Všetko môžeš jesť. To ti je na jedlo. Slobodne to jesť.
to som urobil pre teba, to som stvoril pre teba. Ale existuje ten strom. Aký strom? Poznania dobra i zla. Nesmieš jesť. Prečo? Lebo v deň, keď budeš z neho jesť, doslova do písmena píše takto. Smrťou zomrieš. Znamená, keď sa používa taký výraz v hebrejčine, to znamená, ako keby sme mu povedali, na 100% ťa čaká smrť. Tak čo povedal Boh? Máš všetké stromy. Jedz všetko. Ale existuje ten strom, ktorý vždy ti má pripomínať, že som ja majiteľ všetkého a keď je to strom od poznania dobra aj zla, to znamená, milý Adam aj milá Eva, že existuje aj zlo, za ktoré vy neviete. A ja by som nechcel, aby ste sa dozvedeli, čo je zlo, lebo ak to zlo vstúpi do vás, ak sa dozvediete, pretože ste stvorené bytosti, tak vás čaká smrť. Neexistuje možnosť ochrany stvorenej bytosti od zla. Tak toto som už teraz teologicky povedal, lebo výkladovo toto nepíše v Biblii, ale len aby sme to trochu jasnejšie pochopili, čo vlastne Boh hovorí Adamovi a Eve. Jedzte čokoľvek chcete, ale ten strom nejedzte. Nemusíte jesť, nepotrebujete. Ale čo je veľmi zaujímavé v celom príbehu, čo by sme my urobili, čo by ste vy urobili, keby ste mali vo vašom dome nejaké zakázané ovocie pre vaše deti? Do skrinke, pod kľúč. A ten kľúč je tu. Len skús otvoriť tie dvere, tak budeš vidieť, čo ťa čaká. Tak? A Pán Boh nechal tento strom tam, na pospas. Čo nepostavil tam nejakých anielov s nejakými heklermi, a keď prídu a tam švrte preč, Pán Boh vám toto zakázal. A Boh je láska. A on nám radí. To, čo nie je pre nás, on nám povie. Ale nás nechá, aby sme sami rozhodli, čo chceme. Žiaľ, Eva prišla k tomu stromu a tam, ako vidíte na tejto fotke, bolo nejaké zviera, ktoré začalo hovoriť. Zázrak, kúzlo, zviera hovorí. Ani jedno zviera nehovorilo. A zviera komunikuje so mnou. Ani jedno zviera nekomunikuje. Čo je zač? Toto je asi nejaká vyššia duchovná úroveň, ako tieto druhé zvieratá. A čo Eva začala? Začala komunikovať s Ádamom. Milí moji, psychológia pozná 3 druhy komunikácie. Komunikácia, to je rozhovor. Tak my komunikujeme často. Druhý je manipulácia. Poviem znovu český výraz, keď poviem šmejdi, tak viete, čo sú. Čo šmejdi robia? Manipulujú. Ak toto nekúpite ten, hotovo, už zajtra, to už prepadne to všetko. A koľko to stojí? A nič, aj 2000 korún. 2000. Ale ak teraz nekúpite, zajtra už hotovo, už je koniec, už v živote to nekúpite. A tak dobre, dám tých 2000 korún. A potom prejde 3 roky a vy pozriete tú vec, čo ste kúpili za 2000 korún a poviete, ty kusy, ja som toto vôbec nepoužíval. A to za 2000 korún. Vám nepoviem, že mnohí kúpujú za 20 000 korún veci. To je manipulácia. Možno ešte jasnejšie vám poviem, čo je manipulácia. Náš človek si sadne, zapozerá sa, alebo aj ženy, na film, seriál. A keď je najväčšie napätie, čo sa odrazu zjaví na telke? Reklama! A potom ja sa pýtam, no ale, manželka, ja som ti takýto prášok kúpil. Ako naše veci nie sú také biele ako na tej telke. To tak má byť, to sa má vygotať. Čo je, ty to zle asi robíš? Ako to perieš? Aký to prášok tam dávaš? Čo znamená to? Manipulácia. Nech mi odpustí McDonald's, že ho budem reklamovať. Mekáč vám ukáže na reklame takú tú veľkú ženu
A taký veľký ten hamburger. A keď prídete do lekárky, tak dostanete také malé. Ja preto tam nechodím. Ja takých 20 môžem zjesť. Čo je to? Za poriadok. A ty si to hovoril taký poriadný, zjem jeden na noc. To je manipulácia. Aj máme tretí druh. A to je izolácia. Viete, čo je izolácia? Poviem vám vzťahovo. Hej, bol včera u mňa Honza. Nerozprávaj mi nič. Ani na fotke ho nechcem vidieť. To je izolácia. Znamená, keď nechcete vôbec mať žiaden kontakt, ani sa pozerať na tú osobu, to je izolácia. Čo Pán Boh chcel v komunikácii? Aby komunikovali s Bohom. Aby jedli čokoľvek chcú. Ale aby sa izolovali od stromu, ktorý im priniesie zlo. Čo Eva robila? Začala komunikovať s hadom, ktorý čo robí? Manipuluje s ňou. A ako manipuluje, poďme vidieť. Naozaj vám Boh zakázal a vy chodíte do toho zhromaždenia tam pri Hrbitove, tam pri tom židovskom Hrbitove a tam vám je zakázané a vy smiete fajčiť. A vy smiete, asi nesmiete, tak to vám je zakázané, či ako? Viete, mňa keď sa pýtajú, či ja smiem fajčiť, tak ja poviem, ja smiem fajčiť. Ako smieš? Čo? To je zakázané u vás. Nie. Ja smiem fajčiť, ale nechcem. Ja som slobodný od fajčenia. No už len vidím, či ty môžeš nefajčiť. Teraz ty veľa chceš urobiť. No tak, kto je teraz v obmedzení? Kto je v zákaze? Ja a či ty? Hovoríš, že nesmiem piť. Smiem piť. Ale nechcem. A kto je slobodný? Ja a či ty, ktorý si musíš dať pivo, lebo zajtra, keď ráno, keď staneš, tak bude breakdance. Tak bude tancovať. Tak? A potom musíš si dať jedno. Viete, ten vyšiel časníkov jeden človek a hovorí, dajte mi túto borovičku, ten mu nalial, on zobral a pije a ako vypil, tak trochu prišiel sedel, tak stále v poriadku. A časník sa ho pýta, pane, vy vyzerá, veľa pijete. Áno, ale veľa ja rozlievam. Tak vidíte, to je to, teraz kto je slobodný? Povedzte mi. Čo hovorí had? Pán Boh vás obmedzil. Čo vám zakázal jesť? Vy asi nemáte čo jesť, vy zomriete od hladu. Zakázal, prikázal, rozkázal. Zaujímavý prístup v komunikácii, ktorú ja volám šmejdovská komunikácia. A vy dnes sa nestretnete s komunikáciou alebo s informáciou, ak môžem to tak povedať, že vám Biblia núka slobodu, ale že vás Biblia obmedzuje. Naozaj vám zakázal pohyb? Poďme vidieť ďalej. Eva hovorí, nie je to tak, ako s tým myslíš. My všetko môžeme jesť. Tak? Ale ovocie zo stromu, ktorý je prostredá, rekol Boh. Nebudete jesť neho a pozrite teraz, čo robí Eva? Aj toto povedal Boh? Nie. Pán Boh len povedal, budete jesť. Čo Eva robí? Presvieča hada. A dodá, viete, to my kazatelia robíme. Dodávame vždy. Nepovieme len verš, ale potom dodáme aj niečo, aby sme presvedčili tých, ktorí hovoríme. Trochu zle. Tak mi odpustíte, ak sa snažím vás presvedčiť. Nie, nemám to za cieľ. Mám za cieľ vám odovzdať informácie. Čo urobíte s tým, to je vaše. Nebudete z neho, ani sa ho nedotknete, aby ste nezomreli. Jednu otázku. Ak boli Adam a Eva stvorení v ráji, videli Adam a Eva niekedy smrť? Nevideli. Tak vedeli vôbec, ako vyzerá smrť? A teraz sa vás opýtam, kto z vás videl, ako vyzerá večný život? Tak ste nevideli, tak potom neexistuje. Alebo existuje? A ako vieme, že existuje? Ak existuje? Niekto nám to povedal. A kto nám povedal? Niekto, kto sa volá Boh. A vidíte, aby ste nezomreli.
poďme ďalej, vráťme sa pri behu. Pozrite, čo hovorí. Nie. Nie, Pán Boh vás klame. Určite nezomriete. Nie, ale čo sa stane? Boh vie, že sa vám otvoria oči a že budete ako? Ako Boh. A čo sme si povedali, čo je hlavný svetonázor Biblie? Boh nemôže byť stvorená bytosť. Stvorená bytosť nemôže byť Boh. Čo had ponúka Eve? Aby sa ako stvorená bytosť stala Boh. Budete ako Boh. A to, čo je pravda v celom príbehu, toto všetko je manipulácia. A manipulácia je vždy taká, že sa vám povie kúsok pravdy, aby ste si mysleli, že je to naozaj pravda. A všetko ostatné je lož. A keď budete ako Boh, tak budete poznať, čo? Dobro i zlo. A vidíte, že na Boha to zlo nemá žiaden vplyv. Boh je dobrý, tak potom aj vy, keď budete ako bohovia, budete vedieť, čo je zlo. A nakoniec, keď budete ako bohovia, koho nepotrebujete? Boha. Budete žiť nezávisle. A povedzme si na rovinu, ako ľudia dnes v modernom svete, ako chcú žiť? Závisle alebo nezávisle? Nebudú mi soliť rozum, tí moji rodičia, len ak ja 18 chytím, dostanem doklady, kašlem na nich, idem preč. Tak? Prečo? Lebo ja nechcem žiť pod dozorom. Tak, poďme ďalej. Čo ponúka vlastne had? Iný názor, iný pohľad. Iný pohľad, ako čo ponúka Biblia. Tak Eva je teraz v takej dileme. Pozerá sa na to ovocie a vie, že Pán Boh povedal, istotne zomrieš. A vie, že had jej ponúkol iný názor. Prišiel Boh a ťahá Evu preč. Hovorí, choď preč, to už ťa oklamal. Poď sem. Prečo to nerobí Pán Boh? Pán Boh nikdy nepoužije silu, pretože nás miluje. Nie. Pán Boh, keď používa silu, to je niečo iné, ale aj toho sa dotkneme dnes. Pán Boh necháva, aby sa Eva rozhodla sama, čo chce a čo urobí. Tak ako sa Eva rozhodla? Biblia hovorí, že bola v konflikte tých názorov. A pozrite, čo žena robí. Keď videla, čo nám reklamy robia, keď vidíme, ako to krásne vyzerá, ako sú všetci usmiatí, tak? A ten macho man takto s cigaretou je. Tak neviem, prečo keď cigarety reklamujú neukážu, ako vyzerá tuberkulózna alebo nemocnica, ľudská, ako vyzerajú ľudia, ktorí sú chorí od cigaretov. Prečo neukážu ústavy, keď reklamujú alkohol? To je jedno, aký alkohol. Liehovino, alebo nejaké vínko, pivo, čokoľvek iné. Prečo neukážu, ako vyzerajú ľudia, ktorí sú v ústave a liečia sa od alkoholu? A povedia, len píte, lebo vás toto čaká. Prečo to neukážu? Prečo utekajú od pravdy? A tak my žiaľ, ako Eva. Toto sme zdedili od Evy. Ako konáme? Na základe toho, čo vidíme, alebo na základe toho, čo vieme? Žena videla, že by bolo dobre jesť zo stromu, že je pre oči zvodný a aký? Lákavý na zmudrenie. Eva ho vidí a už vidí, že ona, kto bude jesť, zmudrie. Tak čo urobila? Vzala z jeho ovocia, jedla a dala spolu svojmu mužovi a jedol. Ako Eva fungovala? Na základe toho, čo videla. A nie na základe toho, čo vedela. Ona sa rozhodla na základe viery. Komu verila Eva? Bohu alebo hadovi?
kým chcela mať vzťah? S Bohom alebo s Hadom. Vidíte, v čom je problém? Nie je problém, či ja plním nejaké povinnosti a teraz Pán Boh ma miluje, lebo som ja orechový a títo druhí všetci sú dobráci a nemajú šancu ma dosiahnuť. Nie. Ide o vzťah. S kým chcela mať vzťah? A či informáciu hodila? Koľko ľudí dnes odhodí informáciu, ktorá im prináša čo? Život. Nechcú. Ich niekto nutí? Nie. Ale otázka, či chceme. Tak aj Eva sa rozhodla, že zobere, ale čo je najdôležitejšie, dala aj mužovi a jedol aj ho. Čo sa stalo? Obom sa otvorili oči. Pozrite, čo spoznali. Že sú nahí. A začali sa skrývať jeden od druhého. Manželia, skrývate sa jeden od druhého. Viac alebo menej áno. Tak? Prečo? Odkiaľ to máme? Vidíte, odkiaľ máme? A teraz pozrite, čo urobili. Spiekli si figové listy a urobili si zástej. A pozrite, čo Pán Boh prikázal Adamovi a Eve. Vzal človeka, lebo človek, čo sme si povedali, mužské a ženské pohlavie, umiestnil ho v záhrade jeden, aby ju čo? Obrábal a strážil. Čo znamená obrábať a strážiť? Dávať na ňu pozor. Strážiť do čoho? Aby ju niekto nezničil. A teraz opýtam sa nás všetkých. My obrábame aj strážime zem. Tak? Kto chce byť farmár? Nikto. Obrábať zem, kašľom na to. Strážiť zem. Chceme ťažiť zem. Ropa. Litium. Všetky iné veci tak ťažiť. Ťažiť a ťažiť prečo? Kvôli zisku. Nie kvôli lásky, kvôli vzťahu, ale kvôli zisku. Tak Hospodin Boh povedal, aby obrábal a strážil človek. A čo urobili ľudia, čo urobil človek, keď jedol z toho stromu? Neviem, či ste rozmýšľali niekedy o tomto. Čo sa vlastne stalo? Rozmyslíte, že sú toto figové listy. Čo musím urobiť, aby som si urobil oblek? Musím zničiť figovník. Musím ho dať dole, orúbať a zobrať to a splietnúť si a urobiť si oblek. A tomu obleku dáme meno Gucci. Viete? Tak Adam a Eva mali Gucci, Papora, Bana, aj Dolce Gabbana dokopy. Hore bol Gucci, dole bol Papora, Bana. Tak. A Cesare Paciotti bol na nohách. Tak. Čo urobili so záhradou? Začali ju ničiť. Aký vzťah mali s prírodou, kým neprišiel hriech? Paráda. Čo sa stalo, keď prišiel, ja to hovorím hriech, lebo tak ho Biblia volá, ale lepšie povedané do porušeného vzťahu s Bohom. Prišlo do porušeného vzťahu medzi mužom a ženou, lebo sa hanbili, tak skryli sa jeden od druhého. Potom Adam rieši problém hanby tak, že zničí figovník a oblečie ako seba, tak Evu. Ďalej, keď počuli hlas Hospodina Boha, čo robia? Dovtedy sa stretávali s ním, nemali žiaden problém s Bohom komunikovať. Čo sa teraz deje? Boh prichádza a oni čo robia? Skrývajú sa. Prečo sa skrývajú? Čo Pán Boh niečo zmenil? Ide s nejakým, ja neviem, kalašníkovým, či čo, či ide s delami, ide ich pobiť. Čo ide Pán Boh robiť? Oni sa skrývajú. Prečo? Niečo sa zmenilo v ich prírode.
A čo sa zmenilo? Povedzte mi, keď sa skrývate od niekoho. Zaujímavé, v jednom divadelnom predstavení prišla žena ku kamarátke a klepe na dvere a kamarátka z druhej strany hovorí: nie sme doma, sme u susedov. Prečo sa skrývame od ľudí? Lebo nechceme sa stretnúť s nimi. Prečo sa skrývajú? Stvorené bytosti, ktorým stvoriteľ dal život, oni sa skrývajú od Boha. Prečo? Prišlo do poruchy. Do akej poruchy? Porucha vzťahová. A Biblia to volá hriech. Hriech je porušený vzťah s Bohom. Vidíme, čo sú dôsledky, budeme vidieť. Tak, skryli sa medzi strom záhrady a zaujímavá otázka. Položte si vaše meno na miesto Adama. Čo Boh dnes hovorí modernému človeku? Čo Boh hovorí všetkým ľuďom, ktorí žijú na zemi? Kde si? Kam speješ? Kde ideš? Kam smeruje tvoj život? Niektorá cesta sa zdá človeku priama, ale je to cesta k smrti. Hospodin Boh volá na Adama a pýta sa: kde si? Viete, jeden starý pán, veriaci človek, sa ma pýtal, či viem, aké priezvisko dostal Adam. Ja hovorím: neviem, však má len meno, má aj priezvisko. No ako moje priezvisko? Kde si? To moje priezvisko. Tak on sa volá Adam, kde si? Tak milí moji, ja sa volám Milenko, kde si? Kde som dnes? Som s Bohom? Som skrytý? Som otočil chrbát Bohu? Kde sa ja nachádzam dnes? Toto je otázka, ktorú dnes Pán Boh kladie všetkým. A pozrite odpoveď Adamova. Počul som tvoj hlas v ráji, ale som sa bál. Strach. Odkiaľ strach? Odkiaľ máme strach? Hanbu, strach, výčitky svedomia. Odkiaľ to máme? Kto nám to dal? To je dôsledok výuku. A ešte čo? Lebo som nahý a preto som sa skryl. Bol nahý? Klame, nebol nahý. Mám už figové listy. Už toho Dolce & Gabbanu mal na sebe. Nahý som, tak som sa skryl. Toto sú častokrát výhovorky mnohých ľudí. Boja sa Boha, tu, kde je on, taký Boh, a boje je to katastrofa, nie. A väčšinou ľudia sa skrývajú od Boha. Ja viem, že my častokrát, keď sú takéto prednášky, tak voláme množstvo ľudí. A je zaujímavé, že to množstvo ľudí, čo robí, skrýva sa, lebo sa boja. Boh a stvorenstvo mali vzťah, ktorý bol založený na láske. A ten vzťah bol rozbitý odchodom človeka do Boha, a Biblia to volá hriech. Tak hriech prišiel na zem a hriech prišiel ako dôsledok porušeného vzťahu. Čo Pán Boh robí teraz? Nepriateľ ten had, si myslel, že je Pán Boh chytený v pasce. Lebo Pán Boh tvrdí, že je spravodlivý a milostivý. Tak ak je spravodlivý, tak zabiješ Adama a Evu. Lebo čo povedal Adamovi a Eve? Istotne zomrieť. Znamená, treba ich zabiť. Ale Bože, ak si spravodlivý, ich zabiješ, potom nie si milostivý. A ak si milostivý, tak ich necháš žiť. Ale ak ich necháš žiť, kde ti je spravodlivosť? Pán Boh zasiahol na našu zem dvojitým spôsobom. A to je požehnanie aj prekliatie. Čo je požehnanie? My častokrát myslíme, keď Pán Boh požehnáva, tak nám dá veľa peniazí. Vy, ktorí čítate Bibliu, Ján Krstiteľ bol požehnaný, lebo nebol
A ako skončil? Ježiš ho chránil od zla, keď mu poslal posolstvo. Povedzte vášmu učiteľovi to, čo vidíte. Prekliatie je obmedzenie zla. Nie teraz hodí na niekoho tresty. Koľko ľudí dnes vie povedať: Bože, prečo nás trestceš? Keď majú nejaké zlo alebo nejakú nehodu. Nie, Pán Boh netrestce takým spôsobom. Poďme rozjasniť, čo je požehnanie a čo je prekliatie alebo zlorečenstvo v tomto príbehu. Adam a Eva urobili, čo urobili, a pozrite teraz. Pán Boh zastal medzi hadom a medzi človekom. Koho Pán Boh chráni? Adama a Evu. S kým Pán Boh komunikuje ako hlasnohovorca? S hadom. Prečo? Lebo on vie, že Adam a Eva sú zmanipulovaní, oklamaní a viac nemajú možnosť chrániť sa od zla. Pán Boh zastáva pomedzi hada aj človeka. A hovorí hadovi. Čo povedal hadovi? Ja položím nepriateľstvo medzi tebou a ženou. Keby toto Pán Boh neurobil, tak je s nami koniec. Môžeme, neviem ako, sa chváliť našou dokonalosťou, alebo neviem čím. Nie. Dokonalosť nejde vôbec o to, či ak som dokonalý, tak som bez hriechu, lebo každý sme bez hriechu, bez vzťahu s Bohom. Kto z vás teraz zavolá Boha a povie mu: Bože, môžeme na 5 minút trochu sa porozprávať? Nemôžeme. Prečo? Lebo je porušený vzťah. My sme presekli linku. A tú linku potrebuje niekto znovu dať do poriadku. Kto to dá do poriadku? Pozrieme, čo hovorí Pán Boh hadovi. Tak položí nepriateľstvo. Obmedzuje hada, aby to zlo nebolo úplné na človeka, na muža a ženu, aj na ich potomstvo. Lebo hovorí ďalej: kladím to aj medzi tvoje potomstvo, tí, ktorí budú tvoji potomkovia, tvoji fanúšikovia, tí, ktorí tebe patria, aj medzi tých, ktorí zostanú so ženou, tak, alebo jej potomstvo. A toto je obmedzenie zla. Pán Boh po páde Adama a Evy do hriechu obmedzuje to zlo. Akým spôsobom? Tak, že dáva nepriateľstvo. A akým spôsobom sa skončí to zlo? Tak, že Pán Boh povie: my máme raj a tí, ktorí patria mne, budú v ráji a tí, ktorí patria tebe, budú v pekle. A dostaneš trojzubé vily a budeš ich píchať do zadku a páliť celú večnosť. Tak píše v Biblii. A ako kresťanský svet verí? Čo sa stane? Máme dvoch bohov. Jeden je Boh v ráji a druhý je Boh v pekle. A ten Boh v pekle si robí, čo chce. Alebo možno komunikuje s tým Bohom ráju a ten Boh rája povie tomu Bohu v pekle: vieš čo, len ich ty pár, len dodaj trochu, to si aj zaslúžili. Keď ma odmietli, keď žrali to ovocie zo stromu, tak teraz nech dostanú. To je názor Biblie. A teraz vysvetlite kresťanom, že neexistuje ráj a peklo. V takom zmysle alebo názoru, aký oni majú. Povedia, že manipulujete s nimi a že ste sekta. Tak? Tuto jasne hovorí, čo sa stane. Ten potom ti rozmňaží hlavu a ty toho potomka schladneš
za petu, čo znamená, že ten potomok, ktorý zničí hadovi hlavu, bude zranený na smrť. A toto je záchrana zla. Videli sme, čo je obmedzenie zla, postavené nepriateľstvo, a záchrana zla je zasľúbený potomok. Je zaujímavé, že Eva, keď dostala prvé dieťa, tak mu dáva meno Kanán, alebo Kaín, ako píšu u nás. Kanán znamená mať, vlastniť. A ona si myslela, že je to ten, ktorý príde a toho hada zničí a my sa znovu vrátime do rája, lebo boli vyhnaní z rája. Tak Eva a Adam dostali zasľúbenie. Zaujímavé, že aj my máme zasľúbenie, len či chceme to prijať. To, čo nám povie Biblia, že je Boh láska. A že láska Božia sa prejavila ako? Takže niekto príde na zem, alebo prišiel na zem, aby sme skrze toho, kto príde na zem, mali čo? Ochranu od zla. Aby sme skrze neho mali život. Tak to je ten potomok, o ktorom povedal Adamovi a Eve. Ale musíme ešte niečo pochopiť. Pozrite, čo hovorí žene Pán Boh. Rozmnožím tvoje trápenie v tehotenstve, v bolestiach budeš rodiť deti. Prečo? To je trest? Nie. To je dôsledok rozhodnutia Adama a Eve jesť z toho stromu. To je dôsledok hriechu. Odmena za hriech je smrť a dôsledky hriechu sú to, čo sa deje s nami. Že sme chorí, že máme problémy, že žiaľ, niekto 40 rokov má zomrie a niekto má 90 rokov a žije aj ďalej. A pozrite, čo hovorí ďalej. Príde do porušenia vzťahu medzi kým? Medzi mužom a ženou. A ako vzťah bude porušený? Takže nebudete rovnocenní, ale ten muž ťa stále bude byť pestou po hlave. To Pán Boh potrestal ženu, aby ten manžel bol stále šéfom tome. No ale ja som si všimol, že na Slovensku a v Čechách v mnohých rodinách ženy nosia nohavice. Nie manželia. Asi Slovenky aj Českí, kto chcú tento odkaz od Pána Boha ukázať, alebo dokázať, že Pán Boh nemal pravdu. Tak. Ale vidíte, čo je? Budeš túžiť po svojom mužovi, ale on bude vládnuť nad tebou. Toto je dôsledok hriechu, nie trest. Pán Boh ich netrestá. Čo mužovi povedal? Pretože si poslúchol hlas svojej ženy a jedol zo stromu, z ktorého som ti zakázal jesť, nebudeš mať vzťah so zemou. Áno, ty ju budeš obrávať a strážiť, ale čo sa bude diať? Bude riasť burina a z námahou z nej budeš sa živiť po všetky dni tvojho života. Trne a bodliače ti budú rodiť a ty budeš jesť plné byliny. V pote tváre budeš jesť chlieb, kým sa nevrátiš zo zeme, lebo z nej si vzatý. A teraz dobre sledujte, čo tam píše. Lebo musíš zomrieť. Tak píše? Nepíše. A ako píše? Lebo keď zomrieš, pôjdeš do rája, alebo lebo keď zomrieš, pôjdeš do pekla. Ani tam nepíše. Tak, milí moji, niekto sa milí. Buď ja, alebo Biblia. Čo píše v Biblii, ako skončí Adam? Nepíše, že zomrie. Ale ako skončí? Je prach a do prachu sa vráti. Pre Pána Boha toto, čo my voláme smrť, nie je smrť. To nie je odmena za hriech. To je dôsledok hriechu. Táto smrť, ktorou zomierajú aj spravodliví, aj zlí. A všetci ideme do prachu, lebo sme z prachu aj vytvorení. A toto je biblický názor. Toto nie je názor, ja neviem, môj,
alebo nejakej cirkvi, ktorej patrí. Toto je biblický názor. Pozrite, čo je odmena, lebo mzda za hriech. Táto smrť, ktorou všetci zomierame, je dôsledok hriechu. Ale existuje niečo, čo je odmena, alebo mzda za hriech, je čo? Smrť. Nepíše, odmena za hriech, alebo mzdou hriechu je peklo, v ktorom sa budete pražiť do nekonečna. To nepíše. Žiaľ, ja nemôžem hovoriť to, čo v Biblii nepíše. A preto zastupujem názor Biblie. Nie názor nejakej skupiny, nejakých, nazvime to, cirkvách a tak ďalej. Odmena alebo mzda za hriech je smrť. A čo je dar z Božej milosti? Je večný život. Ale pozrite, kto za to bude niesť zásluhy? Na základe koho my si zaslúžime žiť večne? Čo povedal Pán Boh v ráji? Hada obmedzil a taktiež povedal, že príde potomok, ktorý čo robí? Ktorý zničí zlo. Dám Božej milosti večný život v Kristovi Ježišovi, nášmu Pánu. Tak ak je darom Božej milosti večný život, tak mzda za hriech je smrť. Aká smrť? Večná. Z ktorej neexistuje možnosť vrátiť sa späť. Tak toto je biblický názor. A pozrieme ďalej, čo Hospodin Boh robil. Učinil Adamovi a jeho žene odev z kože a odial ich. Čo Pán Boh musel robiť, aby ich odial do kože? Ako prešla táto ovečka na obrázku? Kto ju zabil? Pán Boh. Prečo ju zabil? Aby jej rúchom obliekol Adama a Evu. Čo im tým ukázal? Príde potomok, ktorý čo urobí? Zomrie za vašu náhodu, za vaše hlúposti, aby ste jeho oblekom, jeho spravodlivosťou vy boli oblečení a neboli viac nahí. Čo Adam a Eva robia, keď boli vyhnaní zo záhrady, aby sa nedotkli stroma života a nežili stále ešte dodnes a čakali súd? Nebudem ďalej toto vysvetľovať, lebo je toto dlho vysvetľovať, čo znamená čakať súd a tak ďalej. Ale vrátim sa späť. Čo Adam a Eva, keď boli vyhnaní z rája, robia? Pozrite, čo je tu. Prečo prinášali obete? Lebo si pripomínali, že príde potomok, ktorý čo? Zomrie na miesto nich a oni sa vrátia do rája. Oni vedia, čo stratili. Vy a ja nevieme. A ich túžba vrátiť sa späť bola oveľa väčšia ako vaša a naša. No, naša, tak nehovorím vy aj my, alebo vy aj ja, ale všetci sme v rovnakej polohe. Tak oni prinášali obete a tým vlastne vyjadrovali čo? Ako ich Pán Boh zachráni od zla. A Biblia to bola plán spasenia. Toto je hlavná téma Biblie. Plán spasenia. Ako nás Pán Boh chce zachrániť od zla, od hriechu, lebo mzda za hriech je čo? Smrť. A ten plán spasenia Adam a Eva konali pri niečom, čo my voláme bohoslužba. Tak prečo my dnes neprinášame obete? Áno, počujem, Ježiš už prišiel, splnil zasľúbenie, ktoré Pán Boh dal a my nemusíme prinášať obete. Lebo hlavná obeť, toto je všetko symbol, toto je všetko symbolika, lebo hlavná obeť je prinesená. Oni s nádejou čakali toho,
za ktorého my vieme, že bol, prišiel a urobil všetko pre tvoje a moje spasenie. A toto je to, čo aj apoštol Pavol hovorí, keď píše Židom, že bez vyliatia krvi neexistuje možnosť nejakého odpustenia. A čo je odpustenie? Znamená, že niekto ten môj hriech, ak mi odpustí, musí zobrať na seba. Ale aby zobral ten môj hriech, alebo dôsledok môjho hriechu, že teraz ja neviem, čo robím, aby zobral, ja mu ho musím odovzdať. Pán Boh chce zobrať a my nedáme. Ešte 2 piva. Bože, nie, ešte 3 piva. Ešte 1 dávku. Ešte kúsok heroínu. To sa tak nerobí. Buď chcem, alebo nechcem. Neexistuje iná možnosť. A Biblia je jasná. Bez vyliatia krvi neexistuje možnosť vrátenia sa do toho životu, aký mali Adam a Eva, predtým, čo padli do hriechu. A na záver, pozrite, čo sám Ježiš hovorí za seba. On je cesta. On je pravda. On je život. Môžem, neviem, aký byť milý k mojej žene. Môžem, neviem, akú charitu dávať, zachrániť. Neviem, či viete. Dnes zomrelo 12 000 detí od hladu vo svete. Zajtra znovu zomrie 12 000 detí od hladu. A my žijeme v dokonalom svete, tak? A každý deň 12 000 detí zomrie preto, že nemajú čo jesť. Ježiš hovorí, ja som cesta, ja som pravda a ja som život. Nikto nemôže prísť k Otcovi, ak nejde cezo mňa. Toto je trochu taká filozofická, teraz ako ja to mám ísť cez Ježiša. Nemôžeme všetko chápať doslova tak, ako je povedané. Musíme vedieť, čo toto znamená. A aby sme vedeli, čo toto znamená, ja radím všetkým vám. Venujte sa tejto knihe. Táto kniha vám povie, o čo ide. A každý z nás môže pochopiť. Lebo každý z nás máme rozum, máme aj skúsenosti, ale to, čo potrebujeme, je prijať Božie zjavenie. Aby sa Pán Boh zjavil v tvojom aj v mojom živote. Aby Pán Boh bol ten, ktorý nás bude sprevádzať. A keď budeme sa venovať tejto knihe, čo budú počuť naše uši? Slovo. Toto je cesta. Choďte po nej. Či by ste sa už obrátili napravo alebo naľavo. Tak ja by som bol rád, keby sme všetci sa venovali tejto knihe a dovolili, aby nás ona sprevádzala. Lebo ona nám ponúka život. Nikto nám neponúka život. Áno, sú knihy tohto typu. Ako zarobiť 1 000 000 eur alebo 100 miliónov korún. A tak mnohí to študujú, čítajú teraz, koho mám, ako je to. Niekomu sa im podarí, aby zarobil 100 miliónov korún. Ale ja vám tvrdím zodpovedne, že ak čítame túto knihu, venujeme sa jej, študujeme. Každý z nás, ktorý sa jej venuje, dostane ako dar život večný. Každý. Neexistuje tento dostane, tento nie. Každý, ktorý sa jej venuje z úprimného srdca a ktorý číta túto knihu, aby mu pomohla pripravovať sa na obnovenie vzťahu s Bohom. Toto je cesta. Áno, vzťahy sú veľmi dôležité v Biblii a Pán Boh chce znovu, aby sa mu deti vrátili. Lebo všetci sú jeho deti. Všetci mu patríme a otázka je, či a ja chcem, aby Boh patril mne. Alebo chcem žiť bez Boha. To je už moje. Určite ste sa obrátili napravo či naľavo, ale toto je cesta. Choďte po nej. Ja by som bol rád, keby každý z nás, nie včera, nie zajtra, ale dnes rozhodol, že pôjde touto cestou.